Yes! Není. Aj to. O, to nie widno. Ja viem. Oliver má najviac. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 Prestaň. Môžem. Ja to stále natáčam. Mama Sigma. Ja viem, ako to je čierne. To je všetko. Ideme hrať hru, kde sa proste vlastne robíme akobyže triky, kde sa skáče a hráme na slovo Bob. Keď niekto nesplní úlohu, dostáva písmeno. Na zadanie má jeden pokus a na splnenie majú 2. To je všetko. Počkaj, ešte to nerozmýšľam všetko. Urob to ešte raz. Hej, lebo ja som videl iba tak, že si skočil. Pozerajte. Je to... Normálne a tak to urobíš, že... Hop, hop, hop. No dobré. Dobre, poď. A my tam niekde zadáte 360. Takže počkaj, takže... Ja to dám aj na... Oliver splnil a Šimon splnil. To a... Počkaj. Musí sa zatočiť. Koľko? Čo? 360? A ešte ukáž. No, tak 300. No to si nespravil. Pravil. Ukáž ešte raz. Môžeš celé aj polku. A ukáž ešte ako. No prosím, A teraz ak to urobím 360, tak... 360. No, tak no, ja som nevidel. No. To bolo štvrť. Takto som išiel, hej. A takto. A tu som takto zastal, ako som začal. Dobre, tak ja mám Ečko. Dobre, takže ja aj Skús to, Michal, veď to je ľahké. 360. Počkaj ešte raz. Dobre, Ečko. Ešte mal. Čo mám povedať? Oliver splnil a Mišo nesplnil, takže... Všetko. Nie, na jeden pokus v ryti. Počkaj, pozor, Michal, tam si neskočil vlastne, ty si išiel robiť. No. Akože, no. Druhý pokus. A to prestaň. Ak sa nedáš pomôcť. Máže... Hej, to vyčaku. No, bolo to také... Nesplnil, Mišo nesplnil. To je všetko. Takto. A takto, že... Ahoj, Martinko. Takto. No,
A ja mám ťažšiu, hej, keby som to robil Počkaj, mám to skúsiť s tvojou. Skús, ale to nezodvihneš, keď tak. To je ťažké. Jasne, že to je ľahké. Tak to nezadvíha. Tak tebe to dáme, že to si... A pozeraj, Boha, pozeraj. Hej, Šimonova. Pozeraj na túto, hej, pozeraj na túto, keď urobím. Šimonova je moc ťažká. On splnil a Oliver splnil. Môžem? Jeden pokus, zrite ešte jeden. Ešte máte to snažiť. Nie, nebol. Dobre, Oliver? vypadol už. Hej, ale Oliver, či to dá? Nie, to som skočil. Skočil som na to. Lebo vy si to... Môžem dať ešte jeden pokus skúsiť? Aha. Tak ukážem ti to, hej? Vy musíte mať takto a takto. Nemôže vám sa to tam takto, že... Mne sa to nezaseklo. No skús to ešte. No tak dajme, že odbí, hej? Môžem aj ja ešte jeden pokus? No, teraz. A ešte ja môžem dať? Hej. Mišo nesplnil, takže prehral. A Oliver splnil, takže má iba pečko. Čiže vidím, máme koniec videa. Nezabudnite dávať lajky. Odbery. A zvončeky. A znova. A nezabudnite pozerať ďalšie huslo z videa.